Čítanie z knihy Genesis. Keď Adam jedol zo stromu, zavolal ho Pán Boh a povedal: Kde si? On odpovedal: Počul som tvoj hlas v záhrade, naľakal som sa, pretože som nahý a skryl som sa. Opýtal sa ho: Kto ťa upozornil, že si nahý, ak si nejedol zo stromu, ktorého som ti je zakázal? Adam odpovedal: Žena, ktorú si mi dal za spoločničku, dala mi zo stromu a jedol som. Pán Boh povedal žene: Čo si to urobila? Žena odpovedala: Had ma naviedol a jedla som. Tu povedal Pán hadovi: Pretože si to urobil, prekliatý budeš medzi všetkými krotkými a divými zvieratami. Po bruchu sa budeš plaziť a prach chrútať po všetky dni svojho života. Nepriateľstvo ustanovujem medzi tebou a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom. Ono ti rozšľapí ruku a ty mu zraníš petu. A nazval Adam svoju ženu Evou, pretože bola matkou všetkých žijúcich. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z listu svätého apoštola Efezanom. Nech je zvelebený Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás v Kristovi požehnal všetkým nebeským duchovným požehnaním. Veď v ňom si nás ešte pred stvorením sveta vyvolil, aby sme boli pred jeho tvárou svätí a nepoškvrnení v láske. On nás podľa dobrotivého rozhodnutia svojej vôle predurčil, aby sme sa skrze Ježiša Krista stali jeho adoptovanými synmi, na chválu a slávu jeho milosti, ktorou nás obdaroval v milovanom synovi. Veď v ňom sme sa stali dedičmi predurčenými podľa rozhodnutia toho, ktorý všetko koná podľa rady svojej vôle, aby sme boli na chválu jeho slávy my, čo sme už prv dúfali v Krista. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďakujem.